Vážení diváci, dovoľte, aby sme vás privítali pri sledovaní jednej z ďalších relácií venovanej brigádam socialistickej práce a pracujúcim v podnikoch, ktoré oslavujú významné výročie svojho vzniku alebo ktoré dosiahli v uplynulom období vynikajúce výsledky. Dnes sme u vás. U pracujúcich Elektrosvitu a okresného stavebného podniku tu v Nových Zámkoch. Prišli sme medzi vás, aby sme spoločne oslávili 30. výročie vzniku vašich podnikov. Pri pekných pesničkách, melódiách a... Toľko slov na úvod, myslím si, stačí. Ešte hádam to, že dnes nám bude hrať a spievať VV systém Vlada Valoviča a solisti Ľudovít Nosko, Dušan Grúň, Karol Duchoň a Marcela Lajperová. Chcem srdcom vravieť a nie gestami, a takto chcem byť potom pochopená svojimi horami a mestami. Ja na dotyk si rozumiem s tým krajom, takto si rozumieme vzájomne a láskou bez slov platím za podnájom kraji, čo nechce vôbec nájomné. Krásny ako každý iný. Môj rodný kraj vie, že sú dôležité činy. On chápe ma, že ako dospelá som k vrúcnej láske bez slov dospela. Večer k nám na kávu čúc, som doma sám a spievam si blues. Zvoň ako dážď a búž ako nočný východ a vstúpaj s ním, rád otvorím, na stole mám tvoj portrét a rúž, tak prekroč rám a láskou sa súž. Soc teplý pláž, veď náš dom už dávno stíchol, buď súvezím, čo uväzním. Ty si to sľúbené, ľúbenie, krásny dar osudu, viem, je mi súdené, že iné nebudú. Som tvojim pánom i úbohým otrokom. Ty si to sľúbené, ľúbenie, víno aj sladký med, nešťastie kúpené za pás cez vlastných vied. Som tvojim pánom
večer k nám na kávu a džús. Som doma sám a spievam si blues. Zvon ako dážď a búž ako nočný východ a vstúpaj s ním, rád otvorím. Na stole mám tvoj portrét a rúž, tak prekroč rám a láskou sa súž. Zhoď teplý plášť, veď náš dom už dávno stíchol. Buď súvezním, čo bez ním. Ty si to sľúbené ľúbenie, krásny dar osudu. Viem, je mi súdené, že iné nebudú. Som tvojim pánom i úbojím otrokom. Ty si to sľúbené ľúbenie, víno aj sladký med, nešťastie kúpené za báse z lacných vied. Som tvojim pánom i úbojím otrokom. Ty si to sľúbené ľúbenie, krásny dar osudu. Viem, je mi súdené, že iné nebudú. Som tvojim pánom i úbojím otrokom. Ako vidím, nálada je tu dobrá. Dúfam, že ostane taká až do konca nášho programu. Dúfate? Ja som o tom presvedčená. Veď sme prišli medzi pracujúcich, ktorí si to naozaj zaslúžia. To je pravda. Bez výsledkov práce ich umu a rúk by dnes nestáli mnohé závody, podniky, školy, nemocnice, kultúrne domy, hotely. Nemohli by sme variť, piecť, chladiť ani svietiť. Proste ťažko by sme si vedeli bez vás predstaviť čo len jediný deň našej súčasnosti i budúcnosti. Teda vám, ako i všetkým vašim spolupracovníkom, nasledujúci hudobný program právom patrí. Dávno viem, že tvoj smiech je len dlak, čo skrýva hrcu a plech. Kam som prišiel, každý sa smial, že som kúpil bez srdca tvár. Veď pamätám, nás nemám, radšej každý z nás nech je sám. Ten nás je smiešný, boliaci čaj, už baj, tak sa maj. Baj, tak sa maj. Baj, tak sa maj. Baj, tak sa maj. Hrdá láska, tá láska moja, všetko z nej tak ľahko sklza. Hrdá láska verí len sebe, je v nej žiaľ a je v nej hrdza. Tak tu stojím a som sama. Možno víťaz, možno obeť. Ako včera, ako zajtra. Spoza záclon hladím opäť. A tak snívam, v tichu snívam. O čom snívam? Lajlo, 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 lajlo. Lajlo, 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 lajlo.
a pobledlých líc a splet ľudských tiel, ktoré láska spája a ja, čo ľudí má rád. Svet cirkusov, svet krásnych snov, čo zrazu blízke sú, keď je človek sám, že bielých rád, svet zázračný a pritom zlý. Sú veci nádherné, veci nádherné, ja viem. V tebe zhladne med, kde si na dne sedíš, kopri mne seď. Veď v tebe zhladne med, ale zradne viem, je to čistý jad. Hraj iba pre mňa noc polajená, daj kus medu, daj. Hraj, že sme dvaja, čo nehotaja, hraj, že mi dávaš raj. Zamkni ma v sebe ako kľúč, zamkni ma v sebe na dva zámky. Nech ma uč a nehouč sladkou. Zabudnem, že je vše za to hra. Zamkni ma, zamkni svojím dýchom. Už si nás mesiac obzerá, prikryj ma bielým tichom. Z básnikov, z ich krásnych slov ti dám len pár, len týchto pár. Ja mám ťa rád, ja mám ťa rád, ja mám ťa rád, ja mám ťa rád. Áno, áno, rád ťa mám, vieš byť skutok, vieš byť mám, všetko, čo chceš, tebe dám. Ešte chvíľu, nech sme sami, márne vravím nie o nie, tvoje srdce všetko smie. Ty si moje prekliatie, ktoré sa mi do žil vlieva. Láskou, ktorú chcem, láskou, témou tém, láskou, každý deň, láskou, s ktorou spievam. Mám ťa rád, ja mám ťa rád, ja mám ťa rád, ja mám ťa rád, mám nevravím nie, ja mám ťa rád.
Ako sme už spomenuli, prišli sme dnes medzi pracovníkov, ktorí oslavujú 30. výročie vzniku svojich podnikov. A táto chvíľa je vhodná príležitosť spomenúť si na ľudí, ktorí stáli pri tých často neľahkých začiatkoch. O prvých minútach či hodinách výroby v elektrosvite by nám toho určite veľa povedali súdruhovia František Jirout, Jozef Mesároš, František Bóka, Jan Šátek, alebo Gejza Fehervári a Eugen Mlinkovič, ktorí viedli prvé kolektívy. Z okresného stavebného podniku zasa súdruhovia Jozef Takáč, Juraj Uhrín, Ondrej Vician, Jan Banko, Ondrej Lacko a Jozef Blaho. Im, ako aj mnohým ďalším, ktorých pre krátkosť času by sme nestihli vymenovať, i tým, ktorí prevzali štafetu po nich a dnes stoja na čele oboch podnikov, venujeme nasledujúcu kyticu melódií. Nie sme tak nevinní, my ľudia z roviny. Nie sme tak nevinní, ako sa vraví. Prídeme na hory, srdce nám zahorí. Tížko nám pošepká, to je ten pravý. Na svahu včera z večera stretla som lyžiarskeho trénera a zbadala som, že sa ku mne prudko blíži. Viem, možno je to povera a každý si ma preto doberá, ale ja posudzujem ľudí podľa lyží. Ten môj ich mal lesklé belasé s perfektným viazaním. Ako blesk sa rútil po svahu, ja za ním, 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 ja za ním. Keď sa tak svižne zvrta na svahu, musí mať fantastickú povahu. A tak som vlastne rada, že mi cestu skrížil. Kto vie, čo iných ľudí zbližuje, pre mňa je idol ten, čo lyžuje. Tak skvelé, že si na tých lyžiach neublíži. Ten môj ich má lesklé belasé s perfektným viazaním. Ako blesk sa rúti po svahu, ja za ním, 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 ja za ním. Odtedy neviem, čo je nevera, milujem toho svojho trénera a sledujem ho s láskou, keď po svahu letí. Veď predsa fantasticky lyžuje a to je to, čo nás tak bližuje. A okrem toho ešte 7 našich detí. A okrem toho ešte 7 našich detí. Našich detí, našich detí, 7 našich detí. Našich detí, našich detí, našich detí, našich detí. Kto vie, prečo mám rád, keď sa ten hadám s hukotom mestom rúči? Kto vie, prečo mám tak rád, keď ma ten hadám nikdy nenechá ráno spať? Krúti sa krúti, oh yeah! Plyno stále sa krúti, už sa rúti, oh oh. A môj stop, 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 ten had je, ako mám rád, keď mestom ráno si trúbim. Keď trúbim viem, že môžem stať a
prišiel deň, viem, trúby, a vstať už smiem, a poschodie piate, zľazlo zo stien sem, no tak tu máte, ja vítam deň, poď sem, hej. Tak už vieš, prečo mám tak rád, keď mi ráno trúbi, pohodlá mi ten dlhý a navtedy môžem stať, rúti sa rúti, a ja spolu si s úsmevom vítam deň, už sa krúti, a môj, stop, krásne sa krúti, oh yeah, stop, rúti sa rúti, nesmím, a môj, stop, vítanie trúby, oh yeah, stop, rúti sa krúti, a môj, stop, vítanie trúby, ešte raz, krásne sa môj had rúti, krásne trúby, krásne trúby, ešte raz, krúti sa môj had, už sa rúti, a môj had, krásne trúby, krásne trúby, krásne sa rúti, stop. Ako žijú, tak pracujú. Tak by sme mohli charakterizovať členov brigád socialistickej práce v oboch podnikoch. Súťažiace kolektívy, ktorých je tu naozaj dosť. V Elektrosvite je to 2406 členov v 128 brigádach socialistickej práce. V okresnom stavebnom podniku zasa 186 členov v 30 brigádach socialistickej práce. Vďaka vám, Bórikovci, Turanovci, Čihrániovci, ako aj kolektívom pod vedením súdružiek Smatanovej, Hlavačkovej, Mandelíkovej a mnohých ďalších z Elektrosvitu. Vďaka vám Trnkovcom, Kemeňovcom, Brváňovcom, Smatanovcom, Hudecovcom, Balajovcom a taktiež mnohým ďalším z okresného stavebného podniku. Vďaka vám za to, že vás nepoznajú len ako vynikajúcich pracovníkov, ale že vás poznajú aj deti z detských domovov vo vašom okrese ako dobrých a starostlivých. Že vaša krv koluje v žilách mnohých zachránených vo vašich návštevách na transfúznych staniciach. Že dobré medziľudské vzťahy z pracoviska prenášate i na spoločné stretnutia s rodinami, brigády, výlety, ochotnícke vystúpenia a ďalšie podujatia. Vďaka vám za to, že ste sa stali tými najlepšími z najlepších. Zobúdza sa dom, keď ešte v polospánku som, keď za sklom usmieva sa deň, ja zívnem si a dobre viem, že kdesi vo mne začne znieť pieseň, od ktorej krásnie svet. Keď táto pieseň ozve sa, sú i hneď modré nebesá. Tá pieseň náladu mi dá, som šťastný s ňou a preto spievam. Znej mi zas pieseň krás. Naj, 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 naj. Znej mi zas pieseň krás. Naj, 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 naj. A keď som potom z domu preč, s každým si raz dva nájdem reč. A hneď mám všetkých ľudí rád a deťom som ich veľký brat. A ten, ktorý sa nesmeje, ten spýtuje sa, čím to je. A ja mu zdarma radu dám, na úsmev dobrú pieseň mám. Tá pieseň náladu mi dá, som šťastný s ňou a preto spievam. Znej mi zas pieseň krás. Naj, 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 naj.
večer zaspáva náš dom, keď lampa svieti len nám dvom, keď noc je ako čierňava, aj moja pieseň zaspáva. Keď zas po noci príde deň a ja tiež dosnívam svoj sen, zas moja pieseň ozve sa a hneď sú modré nebesá. Tá pieseň náladu mi dá, som šťastný s ňou a preto spievam. Znie mi zas pieseň krás. Naj, na, naj, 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 naj. Znie mi zas pieseň krás. Naj, na, naj, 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 Čert by bol v tom, 100 čertov bláznivých, aby som vzdal tento krásny boj. Čert by bol v tom, ja z tých úst stráživých chcem byť len sám, ten nápoj sladkých slov. Už tasí meč na sokol žiarlivých, mám tu 10 diel, stačí len zvolať tvár. Čert by bol v tom, ja viem, som bláznivý byť s tebou, už by som to vzdal.